Obrovské dojatie v tvári nášho kapitána. Nezabudnutelná 38. Odohrala množstvo nádherných zápasov v reprezentačnom tíme. Pred 15 mesiacmi Pavol Demitra najproduktívnejším hráčom olympijského turnaja, keď si merali sily len tí najlepší z najlepších. Sám dlhého význenia týka, čo sa týka produktivity, nebol taký výrazný a taký očividný ako pod 5 kruhmi. Ale toto si z našej reprezentácie môže povedať málo kto, že zopakoval vancouverské výkony. Klobúk dolu pred Pavlom a pred celou jeho reprezentačnou kariérou a želáme mu v ďalšom živote veľa šťastia. Končí sa jedna veľká éra, hoci, to sme vraveli, tých odchodov koľko bude, toľko bude, ale jeden je nesmierne výrazný. Pavla Demitru už v reprezentačnom drese. Dá sa neuvidíme, ak nepríde nejaká zmena rozhodnutia. Palovi veľa šťastia v rodinnom živote, v ďalšom pôsobení v Lokomotíve Jaroslavl, kde zlomil ruský rekord v počte zápasov, ktorých bodoval po sebe v rámci bodoval po sebe v rámci play-off aj základnej časti. Bol to posledný zápas Pala Demitru. Čo ste mu povedali teraz pri tej rozlúčke na ľade? No nič, len Palo, díky. Tak všetci chalani, čo tu boli, tak si myslím, že sa snažili dať do toho všetko, čo mali. Možno sú tam nejaké detaily, ktoré sa dali urobiť inak. Bohužiaľ, každý dal do toho, čo vedel, od hráčov až po vedenie. 27 gólov za reprezentáciu, 5 svetových šampionátov, 3 zimné olympijské hry. Čo sa ti ženie hlavou teraz? Nie, ťažko sa to opisuje. Ako hovorím, toto si bude človek pamätať do konca svojho života. Ako my sme radi, že máme takýto fanúšikov, lebo je to niečo úžasné. Ťažko sa to opisuje, je to veľmi emotívne, hovorím, ako my sme sa im chceli odďačiť trošku ináč, ale hovorím, ako držali sa nám až do konca. Hovorím, to, čo nám teraz vytvorili, hovorím tomu, že táto nová generácia im to ešte vráti niekedy. So všetkými tými reprezentačnými tímami a s vami hokejistami sme to vždy prežívali, fanúšikovia, novinári. Vieme, že to nie je ľahké, to nie je iba hrať hokej, jednoducho sú tam iné myšlienky. Čo to pre teba znamenalo reprezentovať Slovensko, mať šancu byť na tých šampionátoch? Tak hovorím, úplne všetko, sme tu úžasná partia, títo chalani, čo sme tu. Hovorím, sme dobrí kamaráti a ťažko sa to opisuje. Hovorím, ako niečo úžasné a hovorím, ako v tomto športe, chceli sme ísť čo najďalej a chceli sme sa odďačiť, ale hovorím, hrať pre takýmto publikom a títo ľudia, čo nám vytvorili, je to úžasné.